Čus, vítam vás Pakarineo Piggins a vítam vás pri dneskajšom Let's Play z hry Mist of Pandaria v poradí už 5. Dneska som tu ako obvykle s hosťom Spokým. Nazdar. Ako vidíte, on je na svojom resto druidovi, Grohde a ja som na Echa Šamanovi. Takže dáme si Gryfona a za 1, 0 máme BGčko, takže ideme na vec. Ideš ma healovať, Spoky? No vedia. Ako obvykle. Toto dneska už vydáme v poradí už tretí let's play v podstate z Volka, takže fakt ako dneska sa nám darí, však Spoky. No, pravda. Dneska točíme od rána do večera. No, ináč toto video by som chcel vidieť do takej 10. 11. takže môžete si ešte ho kúknuť. Takže Spoky vidíš, už na druhej strane sú, takže ideme na nich, hej? Hop. Priprav sa na mňa, Ja som či skočil. klikni si na mňa a idem do ňoch, hej? Set fokus. Ako? Nastavil som si set fokus. Ideme na nich? Poďte tam, díval som pomerne dosť. No okej, tak ideme na to. Ty kokos, to mi začal ako dávať, ty kokos. Riadne. Nie, More. skoro nič nebude. Ako? On má dobrého healera a ja mám. Chápeš to? On má také... Ty kokos, ani ten totem nemôžem dať, ty vole. No a teraz... On má čo ty kokos za healera, veď ani hovno mu neberem. On má veľký kontrol a healera má Monka. Poznatého. A už mu nepomôže ani ten. Piči boost, to som sa nechtiac. Nevadí, využij ten boost. Do riti, on mi dá fear ten kokot. Už máš dispel. No to mi teraz veľmi pomôže. No super, ďalší sap. Nemôžem to ani využiť ten boost do riti. Nevadí. Hraj. Jebanci. Máš na mne? Na heal... Áno. Okej. Tento. Idem po ňom. Poď za mnou, hej? Počkaj, trošku do sonory. Mohol by si ísť? Ja už idem. Dobre. Tu tak chlapec, myslí si, že ma rozdusí až tak ľahko. Ach, to píchu. Nepomáhaj mi s ním, hej? Ja healujem. Tak toho som si dal pekne. Tak máš solo. Máme tu takých. Ideme zase na ich spawn. Či? Ako minulé. Aha. Diváci minulé to nevideli. No, Tak iba sem. Tu máme toto. Bandu takú. Počkaj, on tu... Ten skape. Ty máš ešte full, takže... Mám čas. No takže ten je môj. Asi. Myslím. Tu máme jedného. Boosneme sa. Dáme si totem, aby sme ho zamázili. Chcel prísť. No hej, prísť. Má absorpciu celá. Ten má gear dosť, ale dáte ho. Nemôžete. Už som si zabil jedného a 9 asistencií. Co koho? Dobre, BG je to pomočako. Kontrolár. Zase som sú. Teba ani život neubúda. Ako? Teba ani život neubúda. Tak vieš, ja som silný, no tak treba, vieš. Ja som healer. Daj, vieš čo by som teda neporobil. Dobrý ti. Skoro všetci, čo sa tu bijú naši, majú plný život. Aha. Dobrý healer, ne? To veď. Spoky jede. Za 10 000 som dal. Počkaj, to je také slabúčky ešte. Pečka. Mental Blast za 25 000. A to niekde dole. Je môj. Nikoho Kamo, healer. tak toto je bitka. Tu máme jedného, nám uteká. Toho si chytím pekne. No. Teraz ho nebí, chvíľku. Ja nemám, mne nič ako nebere 58 000, on ide dole rýchlo. Máš ho? Už som si on mi ho vyžral, chápeš to? Nevadí. Nevadí. Ešte... Sveta, nevadí. A ty si kde, Grohda? Tu. Hej? Poď ma healovať rýchlo, repo.
Vy to keď sa na mňa pustíte všetci, tak som v rieky. Ja som tu. Ja som si to tancoval. Nech to mi život, tak čo ty skôr. Tancovať, no. Výkon. Tancovať sa normálne. Treba. Milovať. Piči. Čo? Ja to je na parket. Aj, sprostáci. Tu je ten 5 a už mi robí nervy trošku, že treba... Nech sa s ňou míňať všetko. V tabulke som poradí 5. Zabil som si 2. Taký monk je nado mnou. Kde? A kde si? V healingu. Jaj. Na druhý healingu. Prekonáš ho. Červený. Veď tu je s nami. A mohol by sa akože... Mohli by sa už akože si... Aha. Bože, teda, kde je? Chápeš to? Aha. On tak skape tiež, rýchlo. Nechcem sa ešte boostovať, no. Paragiam, paripapam, parap. Jo, zabil som si ďalšieho spoky. Dobre. No tento bol môj. Teďku. Ty kokos, tak to už mi povieš, vidieť ako moc. Chceš vidieť ako tancujem? Krásne. Hrozne tancujem, môj kámo. Oh baby, oh baby, oh baby. Oh yeah. Čo ma biješ, Že sa nehubu? Také dobre naladím dneska, kámo. Tá, pravda. More s takým jedným. Tu je Barko. Ten je dole. Zabil som si 3, 30 asistencií. Celkom dobre skoro, nie? Spoky, čo vravíš? Á, ide. Fú mi vyžeru, ty vole, ja som si do ňoho dal burst a chápeš to, a mi chytí šubrana aj dole. Rozmýšľam, od koho si dám symbiózu. Ináč, milí diváci, odo mňa si daj. Ináč, Ešte milí diváci, Čakaj, pardon, ospravedlňujem sa. no tak to si poriešil. Ok, takže dám vám priestor, takže milí diváci, môžete si kľudne sami zahrať, tí čo si chcú, takže kľudne ja dám aj odkaz na tento portál na web do popisu videa, ako len si tam zahrajte. Poprípade si dáme ešte naše mená a napíšte nám kľudne do pošty a... Ja sa hlboko ospravedlňujem. Si tu? Mohol by si ma healovať. Dobré. Veď nevrav. Dobre, už tu jednou mastíme ako šrako. Healujeme. Čo ma za heala, more? Aj ty máš heal? To je dobrý, no. Ja aj stále mi väčšiu odmínal. Keby tu bola väčšia hasenica, tak ho behnem, ale... Chudák paladne tu chcel uteknúť, som mu dal cyklom. Skončil rýchlo. Ja podporujem heal, takže... Boostem sa, hej? Môžeš. Práve keď taký stun dostaneš. Var je dobrý celko, on má full HP kamo, ale teraz už asi skoncuje, ako vidím. Toto ten na zastávanie, no a už je v riti, on má 300 takého heala, kamore. Ja viem, už ho vidím, už ho bijem. Kamo, aj tohoto sráča by trebalo, ja myslím. Už kontrolujem toho jeho healera, môžete máte voľno. A kde je, nevieš? No neviem, ja ho kontrolujem práve. Práve ho bije, už ho to aj bijú. No ja ho bijem. Na 69 000 som ho zajebal. Tak to biješ do paladina. Ale to je dač. Ja tu kontrolujem prísta, čo healoval toho warriora týchto.
Zabil som si 4. 36, celkom nice. Ten prízmy je ranený. Išiel by som ho zabiť najradšej. Kde je kamo, ja ho poviem asi aj zabiť už, lebo... Nie, teraz ho jeden naháňa z našich, to je dobré. To je dobré, no. Hodne dobré znamenie. Už je mŕtvy ten. Je tam? Ľudia aj poďte tam, neveď, ale tí hráči nám utečú. Nie, poďte naspäť na spawn, veď sa tam budú spawnovať a teraz sa 4 spawní. Veď práve. A je tu jeden priest, náš. To je healer priest, spraví veľa na damage. Super. Geniálne. Heal ma, idem do nich. Ok, máš to mať. A tento si nemám niečo, ty kokos, on bude teraz taký tu bude ako šriak, môj. Stun, či firma som. Už nemám. Ty kokos, toto sú masenice. Ja to mám pomaly ukrytie čísel. More veď, a mne tu beha všetko, kokos. Fir! Ten mi Neviem kde nájsť. Ale mám silent, sorry. Ježiš, mám. Zabil som 5 a 44 asistencií. Celkom nice, nie? Ide. A 0 krát mňa zabili. Kde si, bro? Zaka komu? Kvôli tebe? A kde si? Tuto som. Ťa nevidím. A tu behám, tu som bral, keď je tu vám. Už by si ma mohol naživovať. Nesťažuj sa, lebo ťa nebudem healovať. Možno si to riešil na to, čo dám. Teraz ma to čo napadlo, ale keby sme boli na videu, tak ja aj to čo poviem. Pohode. No mne je toto dosť hrávaný som, toto je BGčko 10 na 10, ale to je tak už nastavené, veď ale tu chodí 36 proti 36 a také, veď to proste bomba, riadna. Ale tu máme jeden, sa snaží utiec, ale ten mi neutečie dlho. Hej. Ja hrávam aj Ofik. Za Holy Priesta. Hovoril som? Ale, no, práve si, že Holy Priesta, ale nie Ofik. Ja. A to je už iná Chápeš, káva. Nie, ešte fú, rozbil som si ho riadne teraz. Na burst, kamo. Mohol by som ešte využiť kúsok od pichu. Šikovný. Aj, utiekol mi. Hýbaj so mnou. On ho zastavil, chápeš? Super. Ten je dole, kamo. Fú. Ja ani healovať nemusím. Čo si? Ja vám dám jeden heal a už. 7 som si dal. Všetci. Ja som získal 91 honorov, chápeš to? Mega dosť. Ja... Skáde bere ten heal, ten monk? Mňa zajímalo. Aha, už to na nebije sa s nami. Brohda. On má sakra veľký healing. Hej? No, Koľko mal má som asi? 7 miliónov, ale mal som už aj väčší. Si mal 10? Či koľko? Ja som už mal aj 20. Ale to som bol jediný healer v tom VGčku. Healers má? Pravda. Tak idem do nich, hej? No ale neboj sa, keby som priemal, tak ťa stihnem uhývať. Hej, daj tam... To čerta! Stôl mám. Poďa, keď ich chytím všetkých, tu tam ich rozbijem asi. Už mám dosť silnú na tú postavu. Stihol by som povedal. A chudák, potom mu Ty kam utekáš? Jo, je môj. Dobre, príď tam. A idem. Vieš, musel som si zabiť, lebo má už málo HP. Toto je lag nebodaj. Fú. Nie, nestraš. Toto je nebolo vydarené. Tu máme... No vieš, že to by nie vydarené. Môže ten ako začal kape, ako som prišiel. No nie? Ejo. Co by to... To, ako... Zmrazili ma. No. Už máš rád.
No. Či zase tu tá hladina. Som hlavne neutečie za to. Fuj ma, hej. Jasné, len ešte tuto dostávaj jeden tiež Healer nariť. Nemáš full, tak čo chceš? Nič. Aha, ja som zdal kill. Ty kokos, to bolo moje. Ospravedlňujem sa. Čak mám jeden, a to som healer. Healer kill. Vyžierač healer kill. Nevadí. Veď nič, veď pôjde 1 kg dole. Ale mal by som už 9. Kamo, ja mám 8 kg a 50 resistencií a 5 miliónov damage, kamo, fú. Ja mám 54 asistencií. Ty máš good, kamo, počo. No, kam by si utekal, Vario? Teba, Poďte tam. Chlapi, on má plný život, to je ako možné? Ty máš stále plný. Dobrá, čo teraz? Nejako keď sme keď hráme začína to nikto z nás nemá plný život. Nie je tak? Aha. Ach, domiky, mám burst ešte rýchlo. Tak to na to sa menej na niku nevyužiješ. Čo si? Poďme na ich spawn, nie? No, radšej nie, už rýchlo vyhrávame. Tu som si našiel jedného kristika. Ty to teda nechcem, to ja. Idem ti ho. Rýchlo, som stnutý. Veď vidím. Piči, rýchlo, heal. Ja to neboj, už máš. To ktorý koko do mňa? Tento. Môže ten čo chce, ten Pentagon. More, paladí. Pentagon! Čo povedal tá starka, vieš, dneska? Že zúriš ako Pentagon. Toto trošku aj požartujeme v tomto let's play, no nie? Pentagon. Aspoň sa aj oni nasmejú. Oni idú dole, chlapci. A ja idem, a po mne idú všetci. Oho, to je zrúšo. To bude len zrušo, do riti! Joj, Hubička. už mi nervy robíte. Moja hubička. Milenka. Uj, hola. Dobre, už mám full. Skoro. Ja healujem, kamo. Čo? Sráča si idem zabiť teraz. Počkaj, potrebujem ja trošku pichnúť. Som mŕtvý, jo? Pič. Som zrejme mŕtvý. No super, a ja, kokos. No, tak to mi bolo jasné, keď som mŕtvý ja, tak som mŕtvý aj ty. Nie. Jo, ja sa môžem oživiť. Tak čakaj chvíľku. A ty sa môžeš tiež? Ja trošku takým nejakým budem musieť ujsť. Som mŕtvý. Akože mňa už dvakrát zabili, veď mňa ani raz nezabili. Nie, Teraz ja. Diga ten variok 20 kg. Šikovný. Aha. Kde si? Ja som tam. Ideš tam? Počkaj, hneď si ťa nájdem. Piči, ak ma chytia teraz tak s takýmto HP, tak som v reti, kámo. Ešte teda čo vydržíš. No už ti prežijem, tak ide. Takých pár úderov. Už je po mne, teda. Piči, no som mŕtvý, kámo. Nie, len utekaj, už som pri tebe skoro. Už len kuštík. Už pomaly, to je proto Vario, to je hlavno. Rýchlo, rob. Daj. Piči, teda, no tak teraz si to podám, somar. Sa nevieš, ty piču, no tak poď teraz, no, tak poď. Kokos, ja si ťa vyrobím ako moju mačku. Mám tvoje roďa. Teraz budeš Pentagon, kámo. Boost. Pentagon. Ja sa naháňam s Rožom. Pentagon si s tebou robím teraz, kámo. Kde je ten server? Ja tu. Symbioza. To je Warrior, ten skoro bijem práve. Nie, to je Paladin, to je Protek. Tak jemu dávaš za málo, ale... Je do hry. Tak dávaš. A som dal tiež za 1000.
pomáhaš mi dákovo. Nemyslíš? Prepáč. Aj ďalší kill. Yeah! Ty hovno! To je krása. Ty si strašný hovno. Ja ťa zabijem asi, prisám Bohu, ja ťa zabijem. Prepáč. Ja ťa zabijem, kamo. Ja sa nechcem pomôcť, ja som ho Toto zabil. bude vyžeracký let's play, kámo. Tak tento si čo myslí o sebe, že čo si tu ide rozťahovať? Ha, a teraz to veľa komu uteká. Do pichu! Ticho, jo, kámo. Veď sa, máš ani štvrťku života do detektíva. Máš ešte radšej. že spievať. Tam je, kámo. Tak, tu pičo, že videl. Aha, tu máme takého pánka na hole, To je Rouča. To som kontroloval. Pozri, ako sa rozbijem teraz. Alebo tě vyžerem. Opláš sa. Nebo už som skončil. Musíš ho udať, lebo už mŕtvy. Ty, skoro. Ty kokos, má 6 života. A dlho ten nevadí. Dlho? Tu je voľaký hunter, ktorý vás tu chľape. Tak som ho Tento. Čakaj, ešte ho nebí, teraz keď má ten výlet, tak ho nebí. Prečo nie? Lebo by si mu dával zamys. No aj tak ale... Pichu. No super, ja ho ani stunu nemôžem nič. Počkaj, ja ti ho chytím. A budem mu aspoň dať čo brať? No super, ďalší vás spolu. Čakaj, idem, už som ho stunul ja. Teraz tebe to povolím, poď. Jaj, to je renca. Počkaj, dám mu korene. Nážer. Hý. Čo ja mu dám kokos, tak sa to sebe spolu. No čo je, maj na čo je? Chápeš, on sa ako z toho dostal? Neboj sa, už má to. Čakaj, no dobre, môžeš ho byť. Teraz bije. Shifte. Neuteče ti. Počkaj, už má... Už to vyjebali prasa, už mi nervy robí. Idem ho stunúť. Pozor, za tebou! Healuj ma, healuj! Ja sa o nich postaram, on má healník, kurva. Teraz, ja som ho dal. Ja neviem, ale musím sa trošku aj ja udržať, lebo dostal na riť. No super, a ja. Ty ešte žiješ, ja som mŕtvy. No super. Nemal som ani jeden heal, tak bolo to ťažké. Kokos! Toto bude pomaly dlhý let's play. Spoky niekde odišiel. Dáme si tento heal. Si tu Spoky? A mám taký trošičku malilinký problémik, Aký? že budem musieť pomaličky aj ísť. Heď? Tak tento let's play musím dokončiť sám. Možno aj hej. A kedy budeš musieť odísť? Ešte neviem. Hýbaj. Berem túto orbu a hráme to. Teraz nebudeme veľmi killovať, ale iba vyhrávať. Tak ja nehrám na vyhrávanie, ja hrám na kilovačku. A tu máme jedno sráča, to je môj. Tak choj. Dáva to trošku. Ešte aj to zo spodu zhýlnem. Ešte sa tam, tak to je úplne super. Máš okno otvorené, kámo? No ne. Tak si zavri. Nemám. Trošku To nie je mne. Týra. Krásne spievam. Ani jemu. Aha. Kokos, kámo, zavri si to okno, lebo už fakt a... Ja mám zatvorené. Nemáš. Mám. Tak si daj bližšie hubu ku mikráku. Dobre. No dobre, konečne. Potrebujem pomoc, mám tu Rouča. No to je super, tak si pomôž sám. Healer a má zabíj Rouča. No tak sa healuj, ja o chvíľu dojdem, si tu podám tohoto vára. Sa neboj. Ja sa nebojím, ty sa bojíš. Kurva, heal! No vidíš. Healuj sa. Ty si ma nehealoval? Veď tam ani nie som. A kde si, do rytí? Pravím, že sa snažím vyhrať.
Ale napísal som tomu healerovi, nech ťa healuje. No to je smola, lebo idem s tebou ja vyhrávať už. Kde si ty, healer? Tuto. A čo robíš akože? Tancujem. Počkaj, to ja si dám. Vyhrali sme. Juhu. Jupi! Jupi! Takže, milí diváci, ak sa vám let's play páčil, tak mi dajte like. Aj Ja dúfam, že sa spoky- vám páčil. Ja dúfam, že sa vám páčil. A ja dúfam. Mne sa páčil. Aj mne. Ak sa vám video nepáčilo, tak dajte dislike, budem rád za každý odber, za každý koment. Učí sa s vami Spoky. Čau, musím ísť. Ako? Že musím ísť. Pozdrav sa ešte raz, lebo si zalágol. Musím ísť. Tak poď čaute aspoň. No tak čaute. OK, takže učí sa s vami Pakarine OP Games.